V tomto videu ti ukážem 3 fitness tipy, ako si totálne pokaziť Vianoce. Stavím sa, že ten posledný si už na Instagrame videl. Tip číslo 1. Nahrať všetky koláče ich fitness alternatívami. Každý predsa vie, že koláč s kokosovou múkou, 5 bielkami a stéviou namiesto cukru chutí úplne rovnako ako ten od babičky. Však teraz vážne. Nie, koláče od babičky naozaj nepokazia tvoj fitness progres. Pokiaľ ich ješ v rozumnej miere a nemáš ich na raňajky, na obed aj na večeru, daj si úplne pokojne ich klasické verzie. Tip číslo 2. Na štedrú večeru si daj solo, suché kura s rýžovou. Áno, počul si správne. Navaríš si samostatné jedlo a budeš sa pozerať na ostatných, ako si vychutnávajú kapra so zemiakovým šalátom. Alebo sa uvedomíš a pochopíš, že nemusíš hrotiť makra a kalórie v každom jednom jedle. Uvedom si, že jedlo nie sú len číselka v tabulkách. Jedlo je aj o tradíciách a radosti s tvojimi blízkymi. A ozaj, vedel si, že aj klasická štedrovečerná večera má kvalitné bielkoviny, vlákniny či komplexné sacharidy? Tip číslo 3. Počítaj, koľko kalórií mali koláče, ktoré si pojedol a utekaj to spáliť nejakou kardioaktivitou. Ak si v poslednej dobe zaregistroval videá, kde ti fitnesska ukazuje, koľko musíš behať, bicyklovať či plávať na to, aby si spálil 3 vanilkové rohličky, vieš, že je čas obmedziť Instagram. Uvedom si, že pohyby ti mal prinášať radosť, udržovať tvoje telo zdravé, v kondícii a bez bolesti.